piatok 2. septembra odohral hokejový klub Skalica svoj posledný prípravný duel pred nadchádzajúcou sezónou. V odvete privítal hokejistov Trnavy, kde prehral 2-4. Divákom sa zápas musel páčiť, mal nasadenie, rýchlosť, góly. Trnavským gladiátorom Skaličania vrátili prehru, keď mali celých 60 minút hernú prevahu a množstvo šancí, z ktorých 4 využili. Vyhrali 4-1 po presných zásahoch Dvonča, Pavešica, Michala Romančíka a Mikésku. V premiérový deň tohto magazínu v stredu 7. septembra HK Skalica odohral svoj historicky prvý zápas v prvej lige proti Spišskej Novej Vsi. V druhej najvyššej súťaži hrali Skaličania v sezóne 1996-97. V časoch vtedajšej prvej ligy boli rozhodne najviac navštevované derby Skalice a Senice. Tie v tejto sezóne neuvidíme, keďže sa Seničania do nového ročníka neprihlásili. Dúfajme však, že nás čakajú ďalšie kvalitné a bojovné zápasy, ktoré potešia fanúšika skalického hokeja. Po zápase druhého kola v piatok v Trnave sa Skaličania doma predstavia v nedeľu 11. septembra o 17. hodine. Hostiť budú Michalovce.